Čaute, nachádzam sa v Katmandu, hlavnom meste Nepalu. Je 2:30 ráno a poďte si so mňou splniť môj sen. Pýtate sa, aký sen si chcem splniť. Chcem vyšlapať na Everest Base Camp Track, čo je môj vysnený sen, už dlho mám v hlave. Takže to je ten sen, Everest Base Camp Track. A prečo tu čakám o 2:30 ráno v uliciach Katmandu? Čakám na jeep, ktorý ma dopraví do dediny Surke, odkiaľ vlastne ten trek začne, pretože dodržím to pravidlo, že pôjdem po zemi. Čaute. Vítam vás z nepálskych Himalají, z Everest Base Camp Tracku, kde si idem splniť svoj sen a vyliezť do Everest Base Campu, ak sa mi to teda podarí. Celú túto cestu od dedinky Surke, kde som sa doviezol jeepom, až do Everest Base Campu, ak tam idem, vám zdokumentujem, tam aj späť. Možno to bude na viac videí, lebo je to na dlho, na viac dní. Takže sa vám pokúsim všetko zdokumentovať. Pekne nech vidíte Himaláje, trek, všetko ako to funguje. Nech dostanete chuť sem ísť takisto jak ja a možno si taktiež splniť nejaký sen. A ja som len pred chvíľkou vyšiel a už teraz som z toho hotový, lebo je to naložené. Ešte som není ani v Lukle, kde pristane 99% ľudí lietadlom a je to nádherné. Už je vidno tie vrcholce tých himalajských hôr. Som z toho nadšený. Tak poďte si to so mňou užiť a ja vás budem sprevádzať týmto dobrodružstvom. Aj keď cesta sem bola sama o sebe dobrodružstvo, ale tak to už ste videli a posúďte sami. Ako som spomínal, začínam v dedinke Surke, kde som sa doviezol jeepom. A dneska prvý checkpoint bude Lukla, je to tam nejaké necelé 3 km. Cca začínam vo výške 2320 metrov nad morom, takže nie až tak vysoko. Takže bude mi to trvať možno tak 2-3 hoďky, si myslím, neviem, vôbec nemám odhad, ako sa mi bude šlapať v takej výške, pretože nemám s tým nejakú skúsenosť. Takže som zvedavý, ako to pôjde. Ktoré cesty sú tu takto zosypané. Jak som hovoril, tie zosuvy tu bývajú celkom často. Takže si dávajte fest bacha, keď pôjdete cestou, aby ste nespadli sem dole. Na takýchto mulách, koníkoch vynášajú všetky veci do tých
vysokých oblastí, kde vlastne už nevinde auto. Takže takto majú nosičov aj ľudí, aj múly. Tak by sa mal volať ten kôň podľa toho, čo som sa dočítal. Nasté. Som v Lukle, v mestečku by som povedal, dedinka, na dedinu je to malé, kde vlastne prilietajú všetky tie lietadlá na najnebezpečnejšie letisko na svete, to vám natočím. Trvalo mi to necelo 2 hoďky, zo Súrke bolo to nejakých 820 výškových, okolo 3 kilometrov, takže troška som si hatrénoval po dlhej dobe a idem si do chvíľku pauzu a budem pokračovať. A ešte som zabudol spomenúť, som vo výške 2850 metrov cca, 2853 metrov. Toto je vlastne to najnebezpečnejšie letisko na svete. Má to taký naklonený profil dole kopcom, keď prilietate, tak pristávate hore kopcom. A nemôže sem prelietať hociaký pilot, normálne musia byť špecializovaní piloti na to, ktorí sú proste vycvičení na takúto dráhu. Ani hociaké lietadlo sa nepristane, iba také maličké. Takže fest zaujímavé. Nebezpečné je preto, lebo je to strašne krátke a vy, ak vidíte, tam to končí, dole je zraz a tu, keď pristávate, je stena. Takže fakt musia byť tí piloti špecializovaní na toto, aby som zvládli pristať. Inak budem sa snažiť vám dávať aj nejaké praktické informácie takto pomedzi tie checkpointy, vám sem tam niečo poviem. Ak by vás zaujímalo dáta, čo som si kúpil už dávno dole, keď som prišiel do Nepalu, tak tu fungujú naplno plný signál, fungujú jak keby som niekde v nížinách. Ale to si myslím, že bude prípad len tu v Lukle, po prípade v Namche Bazare, kde žije veľa ľudí a tak v tých vyšších polohách data už určite nebudú, si myslím. Mali by ste vždycky, keď idete takto okolo, si tým zatočiť. To také, som niekde počul, že by sa to malo robiť. Ak by vám chýbala nejaká výbava, po prípade by ste potrebovali niečo dokúpiť, nemusíte sa stresovať, ak by ste prišli po ceste sem, že by vám niečo chýbalo, lebo tu v Lukle, aj v Namche Bazare, čo bude taký checkpoint vyššie, kúpite a zoženete všetko vlastne, čo tu budete potrebovať. Chvíľku som oddychol, zase si zatočíme kolečkom. Tie idú ťažko. A točí sa nimi preto, lebo tieto kolečka v sebe obsahujú tzv. Mantry. A keď s ňou zatočíte, tak ako keby ste sa ju pomodlili, je to taký buddhistický zvyk. Zatočíte
vnútri je mantra, vy ju ako keby odrieknete, keď zatočíte to koleso, takže ako keby sa pomodlíte tú mantru. Zaujímavé. Thank you, Buddha. You must do 3 times, no? Ja, thank you. Čuli ste? Je tu taká. Musí to buchnúť 3-krát, keď takto týmto potočíte. Neviem prečo, ale tak 3-krát sa pomodlím. Raz. Troška pridám. 2. 3. A dneska mám odmodlené. Toto, vlastne tu si musíte kúpiť permit, vstup, kartičku do Národného parku. Ten trek ide cez 2 národné parky, takže si budete musieť kúpiť kvázi 2 vstupy. Je to povinné, kontrolujú to, takže neodporúčam to nejak oklamať. Tuto si to kúpite a normálne dostanete kartičku a pokračujete. Takže vstup do Národného parku Sagarmatha, dúfam, že som dobre povedal, mám, stál 17 eur, takže nie je to až tak drahé. A idem sa konečne pustiť späť do treku. Čakáme necelých 7-8 km, taktiež nejak 800 výškových. Malo by to trvať okolo 4-4,5 hodinky, takže idem na to. Prichádzam do svojej finálnej destinácie dneska do dedinky Bading, kde dneska sa najem a budem spínkať.
Som rád, že už som sem došiel, som celkom unavený. To nezvyk proste po dlhej dobe nejak trekovať. Už som ubytovaný, tuto sedím v jedálni, pijem si čaj a oddychujem, pretože zajtra ma čaká jeden z tých ťažších dní, kým budem musieť výjsť do Namche Bazaru, bude to cez 1000-1100 výškových metrov. A dneska som vyšiel nejakých 700-800 výškových metrov a akurát som si musel zaplatiť Wi-Fi, lebo používal som predtým offline mapy cez Maps.me, ale neukazovalo mi tam dobre výšku, aj dvakrát ma to zle naviedlo na zlú trasu dneska, takže si stiahujem mapy.com, tam si zadarmo môžete stiahnuť jednu mapu, takže si to stiahnem. Nech to mám presne, aj nech vieme presne informácie vám povedať, aj mňa to celkom zaujíma. Takže to je môj plán na večer, potom si dám možno nejakú večeru, ak budem hladný a pôjdem spať, nech som zajtra ready. Ahojte, som sa vyspal asi 6 hodín ráno. Normálne stávam o 6, vždycky sám od seba sa vtedy zobudím, neviem prečo. Je krásny výhľad z okna. Potom sme boli hrdlo, mám sopel, ale tak bolesť hrdla je tu, že vraj normálna z toho riedkeho a suchého vzduchu. Proste, že to draždí to hrdlo. Nemám to z toho, že by som bol nejak chorý. A idem sa zbaliť, najem sa a pôjdem šlapať, lebo dneska ma čaká ťažký deň. Okolo 900 000 výškových, 1100, neviem presne, okolo tej 1000 do, neviem, okolo 10 km. Staty vám poviem až keď dojdem do Namche Bazaru. Idem vám trošku ukázať svoju izbu. Tu som ja spal, hej, spacák. Si vešam veci. Postel, okno. Takže proste iba miestnosť s 2 postelmi. Zastrčka tu není, je tu iba svetlo a to je celé. Ale aspoň je tu odtiaľ pekný výhľad, kúkajte. Už som vyrazil, tie rána sú tu také náložené, sem tam sú tie hory pod mrakami, ale hneď za čas rána sú tu najkrajšie výhľady, čo som si tak všimol. A už som sa odubytoval. Platil som 19 eur za izbu, 4 čaje, toasty s hranolkami, špagety, palacinky a cesnakovú polievku. To je fest, akože není to vôbec veľa za to, že za to, koľko som toho dostal. Takže som celkom spoko, čakal som, že to bude viac. No ale idem už vyraziť, dneska ma čaká ťažký deň, čo s tým mojim hrdlom a soplom a jedno s druhým nebude také jednoduché, ale nevadí. Táto hora by mala mať nejakých 6623 metrov. Takže už začínajú pekne vysoké kopce. Chvíľku som si posadil, dal som si zase čaj.
zázvorový, že to je veľmi dobré na moje hrdlo. A už pomaličky pokračujem, fakt sa nechcem nahliť, idem si úplne pomaličky. Užívam si to, nevypláca sa tu nahliť, či už zo zdravotného hľadiska, alebo skôr či neskôr by ma vyplo, keby idem rýchlo. Aj tá nadmorská výška do toho, to hrdlo, ten vzduch jedno s druhým. Proste aj keď tu vy budete, tak choďte pomaličky, rozdielite si to tak, aby ste sa ten deň, kedy trekujete, fakt, že nemuseli nahliť a úplne si to užívali. Toto by mala byť hora Kumbila, ak som si to dobre naštudoval. Mala by mať 5761 metrov. Pekná hora, zatiaľ najkrajšia, ako som tu videl. A dúfam, že som ju trafil, že som povedal tú správnu a nie inú, lebo niekedy je ťažké sa v tom orientovať. Takéto schody sú to asi najťažšie miesta. Šlápať hore, to je zabíjačina riadna. Kokšujú tie kopce ešte s tou šatkou, ale užívam si to, akože baví ma to, ale s tým dýchom je to ťažké, neviem si predstaviť, čo to bude v 4-5 tisíc metroch, čo bude skoro raz tak vysoko. No už som skoro v 3000, takže o 2000 aj niečo vyššie, ale tak ja tam sa dovtedy nejak aklimatizujem a bude to fajn. Ale fest ma to baví, je to tu krásne. To Sara pani bere tak 5 krát viac jak ja, valí jak drak. Asi vstupujeme do toho druhého parku. My si kupujeme vstup. Vstupujeme do ďalšieho parku, ďalšej časti. Zase si potočíme. Pomodlíme si nejaké mantry. A vstup sem stal zase takisto ako predtým 3000 nepalských rupí, 17 eur aj 20 centov. Takže ja som čakal, že to bude stať viac. Takže tie vstupy sú úplne v pohodičke. Mám obednú prestávku. Aj strašne mi tu chutia tie palacinky. Ja mám tu furchu na sladké. A moc mi to nevadí, pretože ja aspoň mám potom dosť energie. A začínam byť aj hladný. Už som chcel ísť zase bez jedenia, ale som spovedal, nemôžem spraviť tú chybu jak včera. Aj z hladný, lebo to bude zlé, tak som si dal také tu naložené palacinky z čajom. Idem si to vychutnať. Taká obrovská palacinka, ani som nedokázal zjesť, jedol som tak polku. Ale naložená. Tá strava je tu fakt dobrá, keď proste vám nevadí zaplatiť, čo ja viem, o euro 2 viac. Môžete tu mať veľmi lacno, keď si dáte tie dalbaty a podobné veci, ale ja úprimne sa z toho neviem nejak najesť, keď mi to až tak nechutí, takže ja si dám radšej vždycky čosi iné a oveľa viac mi to chutí.
Ďalší zosúv pôdy. Toto už je ten najznámejší Hilleryho most, ktorý poznáte zo všetkých filmov o Evereste alebo o turistike v Nepále. Podľa mňa je asi v každom filme. Toto bude jeden z najťažších úsekov, lebo od Hilleryho mostu a okolo Namche Bazaru sú furt len schody a to pekný stupák a už jak sme okolo tých 3000 metrov nad morom, tak už to nejde tak ľahko, no. Ale furt sa to dá, akože som to čakal horšie. Kokšo, je to strašne vysoké. Neviem koľko to má metrov, ale akože dole sa nie je až tak príjemné dívať. Ešte, že to je také pevné. Naložený výhľad. Kúkajte na tú nádheru. Pokochal som sa výhľadom troška, ale už začína to peklo. Je to schody aj. Ešte, že to celkom ako tak dobre zvládam, lebo neviem, keby je mi viacej zle a možno mám nejaké iné problémy, tak by to vyšlo veľmi ťažko, ale našťastie je to fajn. Toto už je trošička kondične náročnejšie. Dýchčím jak lokomotíva, no. Ale je to paráda. Už sa tu pekne ukazujú aj tie vrchy. Už som prekročil hranicu 3000 metrov nad morom. Som pol hoďku od Namche Bazar. Mám chvíľočku pauzu. A sa mi zdá, že čím vyššie to je, tým mi to príde ľahšie. Akože myslím telo, nie terén. Aj terén je akože o 100% ľahší, ale lepšie sa mi šlape. Dokonca sa mi aj troška lepšie dýcha, ale nedáva mi to logiku, keď som vyššie. Asi to nejaké placebo alebo čosi. Chvíľku si posedím ešte a už to hádam na jeden raz vyšlapem. Ak nie, tak si dám možno ešte jednu pauzu a rýchlo si tam nájdem nejaké ubytko. A vlastne 2 dní teraz zostajem na Namche Bazar, lebo jeden deň mám aklimatizačný. Pôjdeme na nejakú túru. Takže budem mať chvíľku pokoj. Pred Namche Bazarom bol nejaký ďalší checkpoint, kde mi dali nejakú pečiatku, bo aj nejaký nepríjemný tam boli, tak nevedel som im povedať, koľko tu budem, no tak ja sa nejak neponáhľam, keď budem niekde chcieť zostať dlhšie, tak zostanem dlhšie, takže som im nevedel povedať presne kedy pojem späť, ale asi to nevadí. A už vidím Namche Bazar, ale aj tak to ešte bude asi kus. Konečne som v Namche Bazar. Som spokojný. Bolo to ťažké, ale nič nezvládnutelné podľa mňa, akože šlapák riadny, bol to riadny kopec, ale dá sa to. Treba sa nachystať na to, že tento úsek k Namche Bazaru je celkom náročnejší. Neviem, či najnáročnejší, ale
není to úplne najľahšie. Veľmi pekné mestečko. Nejaké si kolesa na mantrízach. Nejaký pamätník asi. Ale to si nechám na neskôr preskúmavanie tohto mestečka, dedinky. Veľmi zima a chcem sa ísť schovať do tepla a chvíľku si poležať. Dneska už toho bolo dosť. Už som konečne v lodge, v Kumbu lodge, na hoteli. Mám parádnu izbu, kúkajte na to. Veľkú posteľ, mám tu aj okno. Neviem síce, čo je cez deň vidno, ale nič. Len strecha. Dneska som prešiel cca 10 km, 1000 výškových metrov. A trvalo mi to asi 5 hodín. Možno tak, cca 5 hodín bez prestávok. A bolo to ťažké, ale nie až tak. Dalo sa to v pohode, ale ten šlápok na konci bol zabijak. A idem sa teraz prezliecť do suchého a idem si láhnuť. A idem tu oddychovať, zajtra mám aklimatizačný deň. Takže pôjdeme na nejakú zaujímavú túru. Stále som v Namche Bazari. Dnes som mal ísť na ten aklimatizačný výstup na ten Everest Viewpoint. Ale cez noc som nejak ochorel, strašne ma začalo píchať pri hrudi, lebo som zaspal s pastilkou v ústach a niečo sa mi tam zapálilo. Takže sa tu zatiaľ troška liečím, lebo fakt nedá sa mi s tým moc fungovať, dosť to bolí. Takže sa tu zatiaľ s tým troška liečím a chillujem tu. A dúfam, že už čo najskôr odtiaľto vypadnem ďalej trekovať, lebo už chcem trekovať a už sa chcem zase niekde posunúť, takže dúfam, že sa vám pri ďalšom strihu ohlasím aspoň z prechádzky v Namche alebo z toho aklimatizačného výšlapu.